A poprosím dodať hlasnejšie na ľudí, nech to tlakuje. Yeah. Cítiš ten basový hlas? Yeah. Kto by náhodou nevedel a má rytmusu zaškatulkovaného ako iba cigána nejakého, čo hreší, tak toto je beatbox. A tu nebudem hrešiť, tu budem robiť teraz zvuky s ústami do tohto mikrofónu. A vyzerá to asi takto. Yeah. Ešte poprosím viacej výšok trošku. Teraz je to super. Počkaj, klidek. Díky moc. Srdcoví ľudia, Ružina. Tak toto náplňa. Yeah. Teraz mi nikto nepricvikol vajca, aj keď to tak vyzerá. Ale k tomuto jednoduchému pridám takéto bicie. Počkaj. Pridám takéto bicie a zároveň ešte budem do toho spievať, takže to bude vyzerať, ako keby sme to robili dvaja. Čo sa prakticky asi nedá, ne teoreticky, ale prakticky sa to dá. A vyzerá to asi takto. Brácho, ja ťa vidím, aj keď máš brýle. Si ty veľký kaper. OK, ideme. Takže vyzerá to asi takto. If you're the mother,